Dobrý deň prajem, ja som Ladislav Smrtník, moja web stránka je www.ladislavsmrtnik.tvs a v predošlom videu som hovoril o klube 40-40-40 ako pláne A a o podnikaní ako pláne B. V tomto videu budem hovoriť o tom, čo vlastne podnikanie prináša. Také dve najhlavnejšie veci sú finančná a časová sloboda. Ja to vysvetlím na príklade. Predstavte si, že vlastníte reštauráciu, kde sú vaši pracovníci, kde chodia vaši zákazníci, vaši klienti. A tá reštaurácia jednoducho bude fungovať a bude produkovať nejaký príjem. Vy ten príjem získavate len z toho, že tú reštauráciu vlastníte. Vy tam nemusíte fyzicky v tej reštaurácii pracovať, aby ste mali príjem z fungovania tejto reštaurácie. Tomuto sa hovorí tzv. Pasívny príjem. To znamená, že vy nemusíte pracovať v tej reštaurácii, aby ste mali peniaze. Teraz, keď ten pasívny príjem pokrie vaše náklady, tak hovoríme o tzv. Finančnej slobode, pretože vy nemusíte pracovať preto, aby boli pokryté vaše náklady. To znamená, že takýmto spôsobom získavate finančnú slobodu. Tým, že vy nemusíte byť fyzicky v tej reštaurácii na to, aby ste získavali príjem, môžete svoj čas využiť akokoľvek inak chcete. Tomu sa hovorí časová sloboda. Takže v podstate z podnikania vy môžete získavať pasívny príjem, tým pádom aj finančnú slobodu a zároveň aj časovú slobodu. Toto je to, čo podnikanie prináša. Ďalšiu veľkú výhodu, ktorú prináša podnikanie, je ovplyvnenie si vášho príjmu. Predstavte si, že keď viete otvoriť jednu reštauráciu, ktorá vám funguje, samozrejme už budete vedieť otvoriť aj druhú reštauráciu, tretiu reštauráciu. To znamená, že vy si môžete váš príjem zdvojnásobiť, strojnásobiť. Takýmto spôsobom si môžete ovplyvniť váš príjem. Toto v klube 40-40-40 nie je možné, ale v podnikaní to možné je a preto som si zvolil ako plán B podnikanie. Ďalšie diely tohto videoseriálu môžete sledovať aj na mojom videoblogu. Moja web stránka na videoblog je videoblog.ladislavsmrtnik.eu a určite zdieľajte tieto videá s vašimi priateľmi, známymi. Nepomôže to len im tým, že sa dozvedia niečo viac, ale v konečnom dôsledku sa vám to vráti a pomôže to aj vám. Takže ja vám zatiaľ ďakujem aj za vaše komentáre, ktoré ste mi písali. Môžete písať ďalej, pýtajte sa a za všetky teda zdieľania na sociálnych sieťach vám veľmi ďakujem a zatiaľ sa majte, vidíme sa pri ďalšom videu. Dovidenia.